VSE darovala úsmevu ako dar 20 000 eur na projekt Pomoc ženám v núdzi. Ale nie je to len o ženách, ale je to o matkách s deťmi alebo o dievčatách z detského domova, ktoré sa chcú posunúť ďalej a ktorým takýmto spôsobom môžeme pomôcť. Ide o nejakú finančnú čiastku, ktorá v podstate bude slúžiť na to, aby dievčatá, matky, ženy v krízach mali možnosť sa zaradiť do tej spoločnosti čo najrýchlejšie a tie akutné problémy, aby sa riešili čo najskôr. To je to, čo si najviac my vážime na tejto spolupráci, pretože tu beží naozaj na dlhodobé také pomaly už manželstvo medzi Úsmevom a Kodár a Východoslovenskou energetikou, ktoré umožňuje systematicky pomáhať rodinám. Lebo jedna vec je jednorazová pomoc, druhá vec je tú rodinu rozvíjať a postaviť na nohy. Je veľmi významný projekt naštartovať ženy, byť lepším či už v zamestnaní, v rodinnom živote, všetky v osobnom živote. A toto tiež si veľmi vážime, že to je pomoc, ktorá priamo potom zasvoje ďalšie. Viete, keď zachránite ženu, zachránite rodinu a zachránite dve generácie detí. My podporujeme hrozně moc aktivit a my máme hrozně moc programu a málo kdy vidíme takový hezký, viditelný úspěch, kde ty všechny snahy a podpory k něčemu vedly. Tieto peniaze použijem na štúdium, na knihy, ktoré sú potrebné. Na ošetenie, na stravu, na cestovné, čo sa týka školy a domácnosti. Keby som nemala tie peniaze, asi áno, by som prerušila štúdium a išla by som asi pracovať radšej. Nedávno som skončila mesačný kurz opatrovateľstva, ktorý ma to baví a som veľmi vďačná Úsmevu ako dar, že ako mi pomohli. Ja som rád, že pri samotnom vzniku projektu Pomoc ženám v núdzi stáli samotné ženy, sú za ním a pevne verím, že aj budú. Plánujeme spustiť spoločnosti Východoslovenská energetika tutoring. Tutoring ľudí, tutoring skúsených žien a matiek, ktorí by vedeli odozdať svoje skúsenosti mamám, ktorí majú tých skúseností málo. Úsmev ako dar má aj vo svojom logu srdiečko a myslím si, že všetci zamestnanci Východoslovenskej energetiky k tomu aj takto pristupujú.